takže zdravím všetky nádherné duše tohto sveta, ktoré boli energeticky pritiahnuté k tomuto videu. A dneska by som sa chcel trošku podeliť s vami o takú jednu tému, ktorá sa nazýva, že manifestácia, zmotňovanie myšlienok do reálneho sveta. Takže k tomu by som chcel dodať pár takých informácií, čo by mohli každému na ceste životom pomôcť, tak ako pomohli aj mne. Keďže sa tomu venujem už nejakú tú chvíľu, nie je to síce krátky čas, ale snažím sa zmotniť všetko, čo chcem v živote mať. A zatiaľ sa mi v tom darí, pretože krásne rastiem v živote, plním si ciele bez nejakých ťažkých prekážok. Momentálne sa nachádzam v lese na krásnej prechádzke s mojim milovaným psíkom. No a teda vráťme sa k téme manifestácia. Keď chceme začať manifestovať, a to znamená, že privádzame myšlienky a dávame im život, a keď im dáme život, to znamená, že môžu byť v 3D svete, v tretej dimenzii vlastne, čo vidíme všade okolo seba. Tak v prvom rade musíme pochopiť to, že určite musíme myslieť pozitívne. To je taká jedna zo základných vecí, pretože všetko, čo sme, to aj priťahujeme. Vlastne zákon príťažlivosti, ktorý v tomto vesmíre funguje veľmi silno. No a v prvom rade musíme zabudnúť na nízke vibrácie, a to sú emócie ako hnev, ako napríklad keď niekoho očierňujeme. Takže vlastne musíme sa zamerať na vysokofrekvenčné vlny, ako je láska, vďačnosť. A vlastne to sú také základné vibrácie, na ktorých by sme sa mali udržiavať na to, aby sme dokázali priviesť naše myšlienky k životu. Hej. Každopádne nezabúdame, že iba 5% nášho života ovláda vedomie, ktoré máme. Ostatných 95% života nám ovláda naše podvedomie, ktoré je taký tichý posluchač. A on si vypočuje všetko, čo mu poviete, a podľa toho formuje vašu realitu. A keď vy chcete formovať realitu, tak by som odporúčal si zistiť, čo je to podvedomie, čo je to vedomie, aký je medzi tým rozdiel. A že vlastne ako môžeme preprogramovať svoje myslenie z nejakej chudobnej osoby na nejakú úspešnú, bohatú osobu, ktorej sa darí, ktorá vlastní biznis, ktorá sa o seba dokáže postarať. No a najlepšie je sebaláska. Keď človek sa zamerá na sebarozvoj a sebelásku, tak vtedy dokáže robiť divy vo svojom svete, pretože všetko okolo nás je iba ilúzia. Žijeme v obyčajnom Matrixe, tak ako sme to už mohli vidieť vo filme, pre tých, ktorí videli film Matrix. Pre tie duše, ktoré sú už viacej prebudené a poznajú, čo sú to čakry, čo sú to energetické centra nášho tela, ako ich môžeme využívať, ako ich môžeme chrániť, zosilňovať, ako pracovať so svojou energiou, no tak tie ma pochopia skôr. Ale pre tých, čo nevedia, čo je to Matrix, tak je vlastne veľmi perfektne skonštruovaný program, v ktorom sa nachádzame každý z nás, ktorý si zažíva ľudskú skúsenosť, pretože sme duše, ktoré zažívajú ľudské skúsenosti, ľudské pocity. Sme tu od toho, aby sme sa učili, sme tu od toho, aby sme sa odpútali vlastne z toho Matrixu, takže tí, čo pochopia, ako dokážu ľudia preprogramovať svoje myslenie, tak dokážu manifestovať. K
K manifestácii je viacero zákonov, ktoré musíme dodržiavať v tomto vesmíre, pretože vesmír nemá iba jeden zákon predsa, hej. Je ich viacej, zákon príťažlivosti a tak ďalej. Nebudem ich teraz tu namenovať, pretože to by sme tu boli nadlho. Ale tí, čo venujú pozornosť tomuto videu, tak kľudne som otvorený na konzultáciu 1 na 1, na to, aby som vlastne pomohol týmto dušiam sa dostať k vyššiemu vedomiu, pretože som starseed, aj keď, neviem, niektorí možno budú vedieť, čo to znamená, niektorí nie, ale som liečiteľ na tejto planéte, ktorý zvyšuje vedomie ostatným ľuďom, ktorí nie sú až tak veľmi prebudení. No a vlastne asi toľko k dnešnému videu. Nebudem to tu naťahovať, predsa mám ešte veľa tém, ktoré chcem prebrať. Takže zatiaľ prajem pekný deň. Kto chce, môže ma kľudne kontaktovať. Dám sociálne siete do popisu videa. No a peace out.